Spoločnosť US Steel Košice je dcerskou spoločnosťou nadnárodnej spoločnosti United States Steel Corporation so sídlom v Pittsburghu, ktorej história sa datuje od roku 1901. Táto spoločnosť je momentálne 6. najväčšou spoločnosťou vo výrobe svetovej ocele na svetovom trhu. US Steel Košice zamestnáva viac ako 16 000 zamestnancov spolu so svojimi 7 dcerskými spoločnosťami. Bezpečnosť našich zamestnancov je na prvom mieste. Snažíme sa čo najbezpečnejšie vyrábať výrobky s vyššou pridanou hodnotou, ktoré smerujeme do oblasti chemického, potravinárskeho priemyslu, do stavebníctva a takisto do oblasti automobilového priemyslu. Svedkom je aj nedávno otvorená pozinkovacia linka, ktorej produkcia má smerovať priamo do oblasti výroby karosárskych plechov pre automobilové podniky. Odmeňovanie našich zamestnancov je priamo naviazané na finančné výsledky našej spoločnosti. Momentálne príjmy našich zamestnancov predstavujú viac ako dvojnásobok priemerného zárobku v priemysle Slovenskej republiky. Starostlivosť o našich zamestnancov je nadštandardná vo všetkých oblastiach sociálneho programu. Samozrejme nezabúdame ani na kultúrne a športové podujatia, ktoré organizujeme pre našich zamestnancov v rámci sociálneho programu. Týchto podujatí sa zúčastňuje niekoľko stovák našich zamestnancov a ich rodinných príslušníkov. Spomeniem len zimnú, letnú olympiádu a mnoho ďalších, ktoré sa organizujú v priebehu daného roka. Naďalej chceme zamestnávať najlepších, vytvárať pre nich tie najlepšie pracovné podmienky pre dosahovanie najlepších výsledkov. Tým najlepším z hutnického učilišťa v Šatci ponúkame pracovné zmluvy už počas obdobia štúdia.